Teraz vám prinášame živé vysielanie zo srdca Slovenska. Z predných línií informačnej vojny. Ak máte naladený slobodný vysielač, ste záruka lepšej spoločnosti. Tak, vraciame sa po krátkej prestávke k ďalšej časti informačnej vojny. Dnes sú mojimi hostiami pán Marek Baláš a pán Vladimír Pavlík. Pán Baláš, ja by som sa vás chcel spýtať takúto vec. Tá nezamestnanosť je tu nenormálne vysoká, ale ona je tak nízka vďaka tomu, že strašne veľa ľudí pracuje v zahraničí. Ja som žil v zahraničí, ja som tam stretol strašne veľa Slovákov, samozrejme Čechov, ale videl som tam aj strašne veľa Rómov. Rómska komunita proste rieši túto svoju sociálnu situáciu tiež tým, že odchádza. A čo viete o tomto? Viem o tom to a toľko, že tí ľudia, tí občania, ktorí to teraz počúvajú, buď tomu, čo budem hovoriť, nebudú veriť, a ak tomu uveria, tak musia sa im otvoriť oči a musia vo svojom srdci skonštatovať, že sme klamaní, sme oklamávaní, sme manipulovaní a musíme s tým robiť niečo. O to od jednotlivca po celý národ. Ja budem hovoriť konkrétne veci, konkrétne fakty, ktoré sa v tejto oblasti odohrali a ktoré sa uskutočnili, o ktorých verejnosť nemá ani len tušenia, pre ktoré som bol prenasledovaný, takmer zabitý, keď som ich chcel zverejniť a keď som ich oznámil na príslušných orgánoch, na ministerstve vnútra, na vláde, vtedajšej vláde Slovenskej republiky. Ja to poviem takto. Keďže bola zobratá práca od 93. roku a v 94. 5. sa začalo prepúšťať, tak v prvom rade boli Rómovia prepúšťaní. Na prvých na Rómov doľahlo to, že nemali z čoho platiť nájmy a tak ďalej. Čiže oni museli riešiť svoju situáciu nejakým spôsobom. Okrem teda tej preferovanej kriminality, ktorá sa tak demagogicky stále do tých médií dostávala, tu prebiehalo niečo, o čom slovenský občan, a nielen slovenský občan, ale celá spoločnosť v rámci Európy ani nemá páru. O čom sa bavíme teda? Každý si pamätá, že bola zavedená v 97. až 8. roku vízová povinnosť voči Slovenskej republike, voči Českej republike, dokonca aj voči Maďarsku, aj susednému Poľsku. A to z toho dôvodu, že obrovské množstvo Rómov emigrovalo v tom čase do krajín Kanada, Fínsko, Anglicko, hej, Holandsko, Dánsko, ale najviac do týchto krajín, ktoré som menoval ako prvé. A ja teraz poviem, čo sa v pozadí vlastne tejto emigrácie odohralo v skutočnosti, aký podiel na tejto emigrácii mali Rómovia a aký podiel mal ten štátny aparát, tí oligarchovia, tí mocní boháči v tomto svete, ktorí vlastne zneslobodzujú celý tento národ v rámci Európskej únie, ale aj na Slovensku. Takže začnem tak, že my Rómovia sme síce kočovníci a máme teda toho kočovného ducha. Ale tým, že sme prestali kočovať a vlastne nemali sme už ten kontakt v rámci pohybu po rôznych krajinách, a zmenil sa systém prepravy,
tak my sme vlastne boli odrezaní istým spôsobom od sveta. Odsúdení na tú lokalitu, v ktorej sme vlastne viac ako 100 rokov boli. Osady a tak ďalej. Negramotnosť samotných Rómov spôsobila to, že samotní Rómovia, keď mali cestovať niekam, tak jednak si nevedeli prečítať ani na tých autobusoch zastávkou odchody vlakov alebo autobusov, ale nevedeli ani smer, na ktorý sa majú vydať. Tá zmena toto spôsobila. Teraz si predstavte, že tento Róm, ktorý je pologramotný až negramotný, odrazu, čista jasná, z ničoho nič, hovorím to obrazne a poviem, že prečo to takto bolo, vie, že čo je to ambasáda. Pritom, keby ste mu to predtým povedali, než emigroval, že je treba sa zastaviť na nejakom veľvyslanectve v Doveri, keby ste mu povedali, že existuje nejaký prístav, nejaké mesto Dover, hej, z ktorého sa dá proste odplávať potom nejakou loďou, hej, do Anglicka, alebo proste ako cestovať do Kanady, ktorý odrazu tento pologramotný až negramotný Róm odrazu vie, že sa musí prihlásiť na veľvyslanectve, že musí povedať, že na Slovensku je obrovský rasizmus, musí povedať, že je tu fašizmus, musí povedať, že je tu obrovská nezamestnanosť, že nemá šancu žiť a že je tu politicky to sú aj všetko fyzicky podmienky na to, aby vám niekde udelili azyl. Samozrejme, tento Róm to žije, on vie, že je to tak, ale tieto informácie nemá. Odkiaľ ich dostal? No, aby sme teda došli k tejto veci, že odkiaľ ich dostal. V tom čase v 97. ja som bol aktívny v boji proti hnutiu Skinhead. Ani nie tak proti samotnému hnutiu, ale proti organizátorom, o ktorých som vedel, že sú vo vláde, že sú v parlamente. Počkajte, sú z toho zastavte. Organizátori Skinhead boli vo vláde. Samozrejme vec, aj finančne, ktorí podporovali hnutie Skinhead a aj teraz ešte finančne podporujú. Počkajte, slovenská vláda podporovala hnutie Skinhead. Áno, slovenská vláda aj finančne podporovala a úplne vedome aj začiať z Mečiara hnutie Skinhead. Finančné prostriedky išli cez politickú stranu Slovenská národná strana, cez pána Slotu. Išli cez fond Pro Slovakia. Išli do Matice Slovenskej. V Matici Slovenskej sa tlačili tzv. Skinské ziny, to boli časopisy, v ktorých sa vlastne skinheady organizovali a chválili, akým spôsobom teda kdečo vyviedli Rómom, kdečo spôsobili a určovali si svoju organizačnú štruktúru takýmto spôsobom a šírili o sebe informácie. Ja neviem, či si uvedomujete závažnosť týchto obvinení. Proste vy tvrdíte, že ľudia, ktorí boli vo slovenskej vláde, áno, za Mečiara, hovorím za Mečiarovej vlády, hovorím, financovali, že pán financovali hnutie Skinhead cez Jana Slotu. Áno, áno. A v Matici Slovenskej sa tlačila, áno, tlačili ich periodika. Samozrejme, vec, tie periodika som osobne 700 zozbieral cez svoju sieť, cez svoju mimovládnu organizáciu, ktorú som mal a mám, Rómska samospráva sa volá. A tieto som ako naivný blbeček v tom čase zaniesol ministrovi Krajčimu priamo na ministerstvo vnútra Slovenskej republiky a výsledok bol taký, že z Bratislavy som sa nemohol dostať domov, keďže sa toto odozdávanie týchto materiálov odozdávalo takým spôsobom, že som musel cestovať okruhom, pretože do Bratislavy som samozrejme vec nemusel ísť cez Žilinu, ale keďže mi niekto dal nálož pod vozidlo, ktoré sa malo do Bratislavy dopraviť aj so mnou, aj s materiálmi, tak som musel zmeniť vozidlo aj šoféra a zmeniť trasu cez Žilinu a robiť okruhy proste, aby sme sa striasli tých ľudí, ktorí už cez ministerstvo vedeli, že tie materiály mám a že ich chcem zverejniť, včetne organizačnej štruktúry a včetne všetkých tých financií a tokov a politických strán aj vlád
z Európskej únie priamo, ktorí financovali nielen organizované odchody Rómov, ale financovali aj hnutia skinhead. A keďže som tieto materiály... Tie materiály ste potom nakoniec zverejnili, alebo čo je s nimi? Tie materiály som zobral, zaniesol som ich ministrovi Krajčimu. Po ceste vlastne sme boli trikrát napadnutí takým spôsobom, že nás zatlačilo nejaké vozidlo, ktoré tam prišlo do Jarku, teda sme sa prekotili, chvála Bohu sa nikomu nič nestalo. Museli sme zmeniť zase vozidlo a dostali sme sa horko ťažko do Bratislavy. Tam som sa dostal na kongres, kde boli svedkovia, kde bola aj pani Klára Orgovanová, vie o tom. Sám som ju potom požiadal a poprosil o pomoc, pretože tieto materiály som síce odozdal ministerstvu vnútra pred svedkami priamo na tom stretnutí, ale zase došlo k tomu, že moje vozidlo proste bolo vykradnuté, zmizli stadiaľ ďalšie materiály, ktoré som mal ešte uložené ako zálohu v prípade, že by sa teda niečo stalo. A pod samotné vozidlo boli vytrhané káble a tiež tam bola nálož. Čiže ja som v podstate sa horko ťažko ešte z tej Bratislavy dostal. Skončilo to tak, že minister vnútra akceptoval tieto materiály za hodnoverné a že teda dojde k ďalšiemu stretnutiu. Došlo v Prievidzi na okresnom policajnom zbore a za účasti samozrejme aj prezidenta policajného zboru, šéfa okresného policajného zboru a tak ďalej proste. Títo proste tam prišli a bolo mi dané najavo, že aby som ďalej tieto informácie nešíril, aby som si ich ponechal a oni urobia všetko preto proste, aby sa verejnosť dozvedela, že teda sa urobili určité protiopatrenia proti tomu, čo v tých materiáloch bolo. V tých materiáloch skinských sa nachádzal plán na organizovanie emigrovania Rómov zo Slovenskej republiky alebo z bývalých postkomunistických štátov, ktoré čakali na vstup do Európskej únie a ktoré už boli členmi paktu NATO. Dobre, ale kto toto organizoval? Tí skinheadi? Nie. Títo skinheadi boli len ako vlastne nosiči a vlastne oni len pôsobili. Bola to iba určitá štruktúra, ktorú oni používali na to, aby dosiahli svojho cieľa. Všetko toto vlastne financovalo v rámci Európskej únie členské krajiny, ktoré v Európskej únii v tom čase boli, ktoré boli v tom západnom kapitalistickom bloku, keďže teda ešte sa len ten východný blok otváral. A aby zo strachu, aby sa Rómovia, ktorí percentuálne je ďaleko viac v krajinách východného bloku ako v tých západných krajinách, nerozutekali do tých krajín, ako je Nemecko proste, ako je Fínsko, Kanada, Anglicko, tak museli proste vymyslieť nejaký plán, nejakú štruktúru, ako týchto Rómov zastaviť. Ako týmto vládam prikázať, aby zamedzili proste úniku týchto Rómov do týchto krajín. Tá myšlienka bola v tých zinoch, v tých skinských časopisoch, proste boli tam uvedené zdroje, že teda z Fínska išlo toľko a toľko cez takú mimovládnu organizáciu, že z Anglicka išlo toľko a toľko, že akým spôsobom to teda bude fungovať. A keďže som ja toto všetko zistil a následne sa to začalo diať, odovzdal som tie materiály, ale čuduj sa svete, odohralo sa to, že prišiel príslušník Slovenskej informačnej služby na pracovisko priamo za mnou, vtedy na Baňu Nováky, kde som robil strážnika. Sú tam svedkovia, ktorí môžu ešte dneska vypovedať bez problémov. Tento si ma zobral bokom a požiadal ma o spoluprácu, že či by som
mu nepomohol v tom, že slovenskí Rómovia proste emigrujú, alebo chcú emigrovať, alebo chcú zorganizovať nejaké dve, tri skupiny týchto Rómov do zahraničia, a to z toho dôvodu, aby členské krajiny Európskej únie zo západného bloku, ktoré už boli teda, boli uchránené od ďalšej emigrácie. A ja som mu povedal vtedy, vy neviete, čo robíte. Ja už som to čítal v skinských časopisoch, už som to odovzdal ministrovi vnútra. A vy nepoznáte Rómov, vy nie ste Rómovia. Ak vy ukážete nám v tejto situácii, keď sme nezamestnaní, keď sme tu vlastne prenasledovaní fašistickými organizáciami, ak nám vy ukážete oznovu cestu, nám, kočovníkom, kde sa dá lepšie žiť za dávku ako azylant čakateľ, za sociálnu dávku, prípadne pol roka, keď ju bude poberať, tak vy ukážete cestu k lepšiemu a bezpečnejšiemu živobytiu nás Rómov. To nebudú dve skupiny, čo vy chcete spraviť. To bude presun, to bude exodus proste Rómov do týchto krajín. Okamžite to idem nahlásiť, to som aj spravil. Išiel som na policajný zbor, nahlásil som, že Slovenská informačná služba sa podiela na organizovaní odchodu Rómov, vyzvali ma k tomu, k spolupráci, aby som to robil. Samozrejme, že sa to zastavilo, ale odrazu som zistil, že na východe, hlavne na východe okolo Košíc, Sabinova, Jarovníc, Prešova, Vranova nad Toplou, rómski lídri odrazu vozili cestovné kancelárie, ktoré už boli vlastne skrachované, nemali klientelu, tak títo chodili a vykupovali rómsku chatrč, ktorá mala hodnotu mínus 10 tisíc nejakých vtedy slovenských korún, aby proste boli náklady na zbúranie. Oni im dávali za to 100 tisíc, 80 tisíc za tú chatrč. Ponechali tam jedného príbuzného, ktorému to odpredali, vlastne, ktorý to od nich kúpil, ktorý nemal ani cent. Niekto mu odrazu dal 40 tisíc, aby zaplatil svojho svokra alebo brata, ktorí odišli potom s cestovnou kanceláriou, ktorá nemala klientelu, ktorá už nemala ani finančné prostriedky na to, aby mohla kdesi ľudí zabezpečiť, tak odrazu boli lietadlá k dispozícii, autobusy, ceste, cestovky. Rómovia boli poučení, čo majú rozprávať, keď prídu do tých krajín, kde budú žiadať azyl. A takýmto spôsobom vlastne samotné vlády v postkomunistických krajinách, samotné vlády v Európskej únii vlastne vykonali tento organizačný akt emigrácie. A teraz za akým účelom? Tajné služby sa na tomto veľmi intenzívne podielali cez tie cestovky, cez lídre a cez mimovládne organizácie tiež. Hovorím, že možno sami nevedeli, do čoho idú. Keď som to zisťoval, tak väčšina z nich nevedela ani, čo robia. Dostávali peniaze a tak podľa toho, čo im bolo prikázané, robili. A tých ľudí potom organizovali cez autobusy, cez letecké spoločnosti do jednotlivých krajín. Chceli len nejaké dve, tri skupiny, a teraz z akých politických dôvodov, to je dôležité. Aby mohli krajiny, ako je Anglicko, ako je Fínsko, ako je trebárs Kanada, zastaviť prílev Rómov, tak nemohli povedať, že zavádzame vízovú povinnosť voči Rómom z krajín východného bloku. To sa nedá. To je nedemokratické a to je jednoducho neakceptovateľné. To je bola diskriminácia. No? Jasné. Tak bolo treba zaviesť vízovú povinnosť voči celej Slovenskej republike. Čiže zorganizovali sa dva turnusy v 97. až do prvého pol roka 98. roku.
A odrazu proste začali kričať o pomoc, pretože ukázali nám Rómom cestu, ako sa dá proste na azylovom systéme zbohatnúť, nielen prežiť, zabezpečiť si sociálne dávky aj v krajinách, z ktorých vycestovali. Politické strany a politickí lídri a vtedy mimovládni predstavitelia týchto organizácií, ktoré sa na tom podielali, dostali takisto odrazu mediálny priestor, kde sa mohli zviditeľňovať. To bola ich vlastne odmena. Vtedy sa to hemžilo proste rómskou problematikou a rómskymi lídrami a politickými stranami a ich predstaviteľmi. Ktoré tieto mimovládne organizácie vtedy? Samozrejme, vec, že to boli mimovládne organizácie, ako napríklad aj Ľudia proti rasizmu. Nespomeniem si teraz konkrétne, bolo ich plno spústa, ktoré sa angažovali proste v tom, že vysvetľovali tým Rómom jednoducho a poučali ich v tých osadách, veď to robia bežne, robia to ešte aj doteraz, aké majú práva, ako sú prenasledovaní v Slovenskej republike, ako občania proste toto nemusia trpieť a majú sa proti tomu brániť. To sú všetko informácie, ktoré tí Rómovia nemali a nevedeli. Samozrejme, že v domnení, že možno konajú dobre. Ja viem, že to bolo použité a zneužité práve na ten účel, aby tí Rómovia dostali informáciu, že teda keď bude vykrikovať, že je prenasledovaný, že Slovensko je rasistický štát, fašistický štát, že tu nejakí skinheadi ich proste napádajú, že sú tu nezamestnaní, že sa tu robia sterilizácie, no tak každá krajina im poskytne azyl, lebo je demokratická, a zvlášť členské krajiny Európskej únie. Jasná vec. Lenže zároveň na základe týchto azylov, a to bol účel, bolo potrebné, aby z tých krajín, kde Rómovia emigrovali, zaviedli vízovú povinnosť voči tým krajinám, z ktorých emigrovali, a vlastne dostali do ruky bič na vlády tých krajín, aby robili poriadky vo svojich krajinách. A my si vtedy pamätáme, že sem chodili proste europoslanci a eurokomisári, taký vysoký komisár a taký ešte vyšší komisár, ktorí to vyhlasovali proste, aký je tu rasizmus, ako sme tu prenasledovaní, aká je tu nezamestnanosť, aké biede Rómovia žijú, čo všetko nebolo klamstvo, bola pravda. Ale účel bol ten, že na základe tohoto proste mali byť na vládu a tým pádom tá vláda musela plniť kritériá, chcela vstúpiť do Európskej únie ako členský štát, aby zastavila odlev týchto Rómov zo svojich krajín a tým pádom mali istotu trebárs v Anglicku, vo Fínsku, Švédsku a ja neviem, ešte v Kanade, že sa tam už tí Rómovia nedostanú. Dobre, tak vy prakticky hovoríte, že tieto západné krajiny, áno, financovali a organizovali cez tretí sektor u nás. Áno, a cez tajné služby. A cez tajnú službu. A cez cestovné kancelárie. Emigráciu Rómov. Áno, potrebovali jednu, dve vlny. Aby získali bič. Na vlády tých krajín, z ktorých sa Rómovia mali dostať a z ktorých mali oni veľkú obavu, čo je ešte väčší prejav rasizmu, než bol rasizmus označovaný zo strany tých Rómov. Ja vám poviem jednu vec, ako ja Rusov veľmi nemusím. Ja som, povedzme, nemeckého vojaka nevidel pochodovať po našich uliciach, ale ruského áno. A ja to mám zarité v pamäti. Ale súhlasím v jednom s Putinom, že každá mimovládna organizácia, ktorá je financovaná zo zahraničia, je vlastne zahraničný agent, alebo agent pre zahraničné vlády a rozviedky. A podľa toho teda, čo hovoríte, a toto normálne proste takýmto spôsobom zafungovalo. Zafungovalo, malo to samozrejme aj svoju odozvu. Ja som pravda, že upozornil aj ministerstvo vnútra, aj samotných príslušníkov Slovenskej informačnej služby, ktorí za mnou chodili ešte na začiatku, že otvárajú Pandorinu skrinku. Že ak nám ukážu cestu, už to nikto nezastaví. A teraz sa moje slova vlastne v tom čase naplnili,
A odrazu začali západné krajiny vykrikovať, že teda to nie je len nejaký ten turistický oddiel Rómov, ktorý oni chceli zorganizovať, nejaké 2-3 turnusy, nejakých 2-3 tisíc. No, ale oni to museli vedieť dopredu, že to takto dopadne. Nevedeli to. Oni nepoznajú rómsku problém, oni nepoznajú rómskú mentalitu. Oni si mysleli, že keď to zorganizujú, že budú mať v ruke ten bič proste a tým pádom sa to zastaví. A vymklo sa im to z rúk. No jasná vec, lebo ten Róm odrazu zistil, že proste tam môže za pol roka získať finančné prostriedky, ktoré tu za 10 rokov nezarobí robotník. Odrazu zistil proste, že tam má bezpečno, je tam pod ochranou, že ho tam žiadny skinhead nenapadne. A jednoducho to dá zdravý rozum, že ten negramotný Róm, ten chudák proste využil túto situáciu. To je nám dané, my to máme v sebe. Jasne, a na toto som ich upozorňoval. Čo sa ale stalo? Odrazu boli za mnou poslaní z úradu vlády ľudia. Pán Baláš, už len ty nás môžeš zachrániť. Ty si nás na to dopredu upozorňoval. Je potrebné, aby si proste nejakým spôsobom zasiahol, lebo my už tam posielame aj vládne špeciály, my už tam posielame svojich vyslancov a veľvyslancov a už tam boli aj všetci rómski lídri a tí cigáni naši, tí naši Rómovia nechcú sa vrátiť spátky. Ale my máme príkaz, lebo vízová povinnosť. No, vieš, musíš nám pomôcť. No tak šupitom pekne krásne mi zaplatili cestu do Fínska, špeciálom, sadol si ku mne pán Hrabko, išiel s nami pán Migaš a jednoducho išli sme do Fínska a tam som vysvetloval, respektíve nám malo byť vysvetlené, že ako fungujú demokratickej krajine práva občanov, aké majú práva Rómovia proste ako občania v tých krajinách a bla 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 proste a mne sa to jednoducho nechcelo počúvať. Ja som sa proste postavil tam proti a povedal som Slovensko, ja som občan Slovenska, ja som Slovák a potom som Róm. Ja to mám takto. A ja protestujem jednoducho proti tomu, aby Slovenská republika, teraz si predstavte, cigán jeden tu namieta a otvorene hovorí fínskej vláde, vtedy prezidentke pani Halonenovej som to hovoril, ktorá to počúvala tam, že označujete a zaviedli ste vízovú povinnosť voči mojej krajine, že rasistická, fašistická, a Slováci nemôžu cestovať von, musia si víza proste zabezpečovať. A to len preto, že sa vybojíte cigáňov, aby k vám nechodili. Ja už som to u nás vo vláde oznámil pred rokom, že ste to organizovali cez vaše mimovládky. No proste odo mňa si odsadli, aj pán Hrabsko si odsadol, odo mňa si odsadli aj rómski lídri, ktorí tam boli. A jednoducho, ako keby som mal lepru, odrazu som bol sám na stoličke. A čo to tu jeden nejaký cigán, ktorému sme ešte zaplatili cestu, tu rozpráva. Takže vybalili ste pravdu proste. Áno, povedal som, ako to je jednoducho. A doviezli sme sa späť. Samozrejme vec, že ten odlev tých Rómov sa nezastavil. Že teda to pokračovalo ďalej. No a zamedzilo sa to takým spôsobom, že sa muselo násilím chodiť do tých osád, začali hľadať vlastne organizátora, tak si vybrali samozrejme vec pár rómskych lídrov, ktorých predvádzali na výsluchy, včetne mňa, že sme to my organizovali. Že my máme na tom podiel. Zrazu. Áno, a že teda musíme všetko teraz spraviť preto, aby tí Rómovia sa vrátili späť. Takže z tohoto dôvodu potom aj v 98. roku všetky členské krajiny, vtedy slovutný západný blok, zmenil vízovú povinnosť. Zrušil ju a zmenil azylový zákon. Vieme, že ako to dopadlo. Vieme, že teda tí Rómovia teraz aj chodia za prácou, chodia proste do podmienok, kde sa dá lepšie prežiť. Nechodia len Rómovia, v podstate vycestovaných
viac ako 500 000 Slovákov, občanov majoritnej spoločnosti, evidovaných. Je asi 500 000 gazarbajtrov, ktorí sú, chodia von, že tu majú rodiny, vonku pracujú a tu majú ženy, deti a takýmto spôsobom žijú. Dobre, dáme si dlhšiu prestávku teraz. Počúvate Slobodný vysielač. Rádio, ktoré vás spája.